Dneska budem variť ja a pripravila som si pre nich syr, malé už balené máme, 6 kuskov, zemiaky ako bulky, len daj to na olej a k tomu vajíčkový šalát. Na vajíčkovú šaláte je vajíčka, šunka, syr a paradajčík. S majonézou v tom. To je pred jedlom. Dáme vidičku, aby sme je postavili. Tak. Tak. No guľočky. Tak, pekne. Sa nám zapečí. Na jedlo som si pripravila kuráce mäsko, na plátky sme dali a už máme pripravené, ale teraz jedlo robíme. Dáme si na ňu sol, trošku horčice, na to si dáme udený bočík, syr, trošku šunky a vajíčko. A to celé len preložíme. Potom toto z obidvoch stranách upečieme a potom si urobíme k tomu ešte. Ryžu sme už dali uváriť, ale nie na tvrdo. Potom sme zaliali vývar zeleninový a sme trošku ju podusili. A do tej ryži si urobíme kumpao. Mäsko máme už na malé kusočky kurácie, to je cigánske kumpao. Toto mäsko všetko dáme na panvicu, trošku ho na olej, podusíme potom so zeleninkou a všetko to rozmiešame s ním. Aj čínske vysady do toho. No uvidíme, ako to bude chutnať. Už aj nejaké hlavné jedlo. Na olej sme si dali kuráce mäsko na malé plátky také, to je ako kumpao. Trošku ho oleji, popražíme, potom necháme nadusiť. Ale najprv si dáme písať. Dáme na mečku. To sú všetko čínske okorenené je prísady. Dovoz z Číny. Dovoz zo Slovenska. Ale sarpeska na vyššinu. To je Čína, na diké sú. Ale váter sa robí prísada bez pôl. Však som povedala, že to čínske všetko. Tak. Prísada. Trošku soli. K tomu čo pôjde? To je z rýžou. Jaj. Z rýžou a trošku sme urobili aj k tomu toto mäsko kurácie plnené. Čo je v ňom? V ňom sme urobili s horčicou. Jaj, Na to sme dali toto mäsko udené, ten bočík, syr,
šunka a vajíčko. A toto ešte si zo dvoch strán opečieme. Keď to budeme mať hotové, už len zeleninku dáme podusiť, takú čínsku. Toto pridáme, keď bude už mäsko hotové a s rýžou si to všetko pomiešame. A k tomu ešte paradajky, uhorky, jak v čínskej reštaurácii. Ešte vedie tu súdežali. Mäsko sme si opekali, do dvoch strán to pečieme ešte. Mäso kuracie pumpavo máme dorobené so zeleninkou podusené, všetko pripravené. Rýžu máme, už len podávať. Toto opečieme a môžeme dávať hlavné jedlo. A ešte dezert. A ešte dezert. Končinu krávu. Takže toto je predvedlo, čo sme hovorili. Ten šalát vajíčkový so syrom, so šunkou a s rajčinami. A tam sú zemiakové guľky, pečené a syr. Mne treba s nima preháňať, lebo... Že by nemali také sračky, komentáre. Komentáre určite budú. Mne nevadí. Hra je hra. To nejde o život, to ide o zábavu. Daj kumpalo. Dobre, môj krásny. Dobre. Mama, ale a nezme jesť také. Ja viem, že kameraman musí jesť tiež s nami. Kaj je mina? Se panč, Michaľo mi bar. Tu na chlas. Na. A jak ženia, a ja Ešte co? zemiačky, hej? Áno, ešte zemiačky budeme dávať. To už 10 daj. Chceš popäť? Ideme. Punch. Halo, halo. Mamu, máš kada chudé z 2. Báč je zákonec po 3. Váš ujo je veľmi vybitý, ten, čo je už 6 rokov v Belgicku a nič len je, varí, ja král si žije. Daj Bože zdravíčko, že by bol zdravý. Učňak. Kde mám? Ježare. Kde má? Dezert.
To je kompot a tam máme ovocie, všelijaké druhy. Dáme si na tanierik na to zmrzlinu. Pistáciovú si dáme na to, vanilka pistácia. A jahodku na to. Lebo toto je ťažké jedlo, čo sme robili, tá len trošku. Pripiť to. K tomu pôjde ešte zmrzlina, nie? Áno.